Prestupová zima je za nami, leto 2020 pred nami a konečne môžeme bilancovať to, čo sa udialo počas minuloročného prestupového obdobia. Doba aklimatizácie už ubehla a myslím si, že prvé zhodnotenie prestupov nie je úplne mimo. V tomto videu sa pozrieme na najhoršie nákupy minulého leta. Pohodlne sa ustáte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal netradične TV. Poďme na to. Nezabude na náš futbolový merch a tiež uzavrenú skupinu, kde si nájdeš bonusové videá a tiež videá v predstihu, ktoré sú bez reklám. Poďme už ale na samotné video, v ktorom si ukážeme zoznam futbalistov, ktorí si svoj prestup k novému zamestnávateľovi predstavovali trošku inak. No a sklamaný ostal určite aj ten zamestnávateľ, veď zaplatil astronomickú sumu a nedostal z nej takmer nič. Dôvody boli rôzne. Zlá forma, adaptácia, zranenia alebo to, že hráč absolútne nezapadá do systému klubu. Podstatné je však to, že ten prestup je zatiaľ veľké sklamanie. V tomto videu tak nebudem rozlišovať dôvod, pôjdem na to jednoduchšie a zhodnotím to komplexne, nech je dôvod rôzny. Verím, že ma chápete, ešte v úvode mi napíšte, aký je podľa vás ten najhorší nákup leta 2019 a ja začínam už prvým menom. 10. miesto, Mojse Ken. Tento Talian prestupoval minulé leto do Evertonu z jediného dôvodu. V Juventus si jednoducho cítil, že nedostane dostatočný priestor a k tomu všetkému prišiel do starej dámy aj Mauricio Sarri, ktorý obľubuje Gonzala Igaina, no a ak máte v týma aj Ronalda, veľa si asi nezahráte. Ken cítil, že potrebuje pravidelnú minutáž a ozval sa Everton, ktorého trápi pozícia útočníka prakticky každý rok, s výnimkou obdobia, kedy mali v týme The Toffees z Romelu a Lukakuha. Liverpoolský celok zaplatil za talentovaného futbalistu 30 miliónov eur, no celé to vôbec neklaplo. Ken dostal v úvode sezóny dôveru v podobe naskakovania z lavičky, dokonca párkrát aj zo základu, ale svojimi výkonmi neohúril a navyše k tomu všetkému Everton predvádzal katastrofálny futbal. Výsledky sa zlepšili príchodom Taliana Karla Ancelottiho a ja som tajne dúfal, že príchod Krajana môže pomôcť aj samotnému Kenovi. Nestalo sa. Minútky na konte tohto 20-ročného futbalistu pribúdajú veľmi pomaly a za celú sezónu si na svoje konto pripísal len jeden jediný gól. Špekuluje sa aj o slabej disciplíne. 9. miesto. Joao Cancelo. Ešte pred letom sme hovorili o krádeži Manchesteru City a ja s tým súhlasím do dnešného dňa. Veď prečo nie zakomponovať do prestupu Danila, doplatiť zvyšok a získať Cancela sa zdá byť fajn nákup, ale dovolím si tvrdiť, že aj podľa mňa Cancelo očakoval oveľa viac herných minút a z jeho pohľadu bolo asi múdrejšie ostať v Juventuse, ktorého pozícia Bekov trápi a nie sa čo diviť. Veď tam za nich nastupuje práve ten Danilo či Citizen získali skvelého hráča, ktorý však robí len dvojku Walkerovi a to je za mňa škoda, zvlášť ak ich spolu s Danilovou hodnotou stál 65 miliónov eur. Či z ní mal Guardiola iné plány, to neviem. 692 odohraných minút je však málo, no netreba zabúdať na Walkera, ktorý je za rukou stability, dokonale pozná herný systém, vie čo sa od neho očakáva a kde sa má pohybovať. S príchodom kancela som očakával, že City prepke na formáciu 3-5-2, Volker sa presunie na pravého stopera a Cancelo bude lietať po lajne. Túto formáciu sme však videli počas celej sezóny len dvakrát, a len raz s Cancelom. 8. miesto Malkom. Príchod Malkoma do Barcelony bol sprevádzaný veľkou kuriozitou, keď brazilský krídelník tesne pod podpisom zmluvy s AS RIM zmenil svoje rozhodnutie a vydal sa do Barcelony. Myslím, že aj tento prestup som zaradil v hodnotení prestupov roku 2018 veľmi negatívne. No a máme tu ďalší rok a Malkom je tu opäť. Prestup z Barcelony do Zenitu je ešte väčšou katastrofou. Už samotný úvod bol veľmi smutný, keď hneď pri svojom debute sa musel tento krídelník vysporiadať s rasizmom, dokonca od vlastných fanúšikov. Niečo hrozné. No prišla ďalšia rana. Ťažké zranenie, ktoré Malcolma vyradilo z na celú jesennú časť a späť sa vrátil až 29. februára. Zenit to tak nepomohol v Lige majstrov, kde mali určite skupinu, z ktorej sa dalo postúpiť a nepomohli im ani v Lige. Áno, viem, bol zranený, ale 40 miliónový nákup si fanúšik a aj klub predstavuje asi trochu inak. Možno je to len tá karma za prestup do Barcelony, kto vie. 7. miesto Nikolás Pépe Najdrahšia posila v dejinách Arzenalu, 80 miliónový Nikolás Pépe, ktorý dva roky ničil Ligue 1 ako hráč Lille. Cenovka bola jasná, za tak golového hráča, tak mladého a extrémne šikovného sa dala čakať. A Pépe svoju kvalitu šťasti ukazuje. Je šikovný dribler, zahrá aj dobré zápasy, ale určite to nie je 80 miliónový futbalista, aspoň nie zatiaľ. V celej sezóne má na svojom konti len 4 góly a 6 asistencií, čiže nazvem to len 10 kanadských bodov, z toho až 5 urobil v dvoch zápasoch. A to je na od ktorého sa čaká rozdiel a góly jednoducho málo. Dovolím si tvrdiť, že tu je to spôsobené adaptáciou a že sa PP ešte rozbehne, ale momentálne svoju cenovku tento krydelník určite nesplatil a zrejme ju už v tejto sezóne ani nesplatí. Do budúcna to však bude byť zaujímavý futbalista a sám som zvedavý, ako tento príbeh skončí. Potenciál tam je obrovský. Arsenal sa nenapadne zlepšuje a aj to môže byť kľúčové pri ďalších zápasoch Pepeho v drese Arsenalu. Ako sa na tento prestup zatiaľ pozeráte vy? Čakali ste asi viac, či? 6. miesto Antoine Griezmann 37 zápasov, 14 gólov a 4 asistencie vo všetkých zápasoch. 26 stretnutí a 8 gólov v La Ligue. Nie je úplne zlé, no aj tak nemôžem hodnotiť nákup Griezmana pozitívne. Možno nebudete súhlasiť a ja viem, že je to veľmi kontroverzné zaradenie, ale ako som vravel hneď v úvode, niekedy za to môže hráč, niekedy taktika, niekedy zranenie. Griezmann doplatil na taktiku, ale začína sa ukazovať aj to, že to nebolo len tým. Veľkú časť sezóny nastupoval tento francúzsky útočník na pozícii ľavého krídla, čo sa odzrkadilo aj na jeho výkonoch. 120 miliónov bolo využívaných úplne rovnako ako v prípade Kutíňa, jedným slovom katastrofálne. Griezmann musel brániť, vrácať sa späť a bol možno aj ďalej odbrány ako v Atletiku Madrid, ktoré hraje vyslovene defenzívne. Čo je však horšie, v posledných zápasoch začal hrávať Griezmann v útoku a začal na tejto pozícii strelil jeden jediný gól. Čiže to, po čom sme dlho volali, momentálne nevychádza, ale rozhodne by som v nasadzovaní Grismana na útoku pokračoval, pretože je tu jednoducho útočník. Ak góly nebudú pribúdať stále, budeme aspoň na konci sezóny múdrejší, čo sa možných nákupov Barcelony týka. 5. Lukas Hernández Francúzsky majster sveta, primárne stoper schopný zahrať aj ľavého beka prichádzal do Bayernu Mníchov hasiť problémy v defenzíve. Všeobecne sa očakávalo, že prevezme pozíciu vedľa Zuleho, no tento predpoklad má ďaleko od pravdy. V začiatkom sezóny sa vážne zranil a až teraz sa opäť dostáva do herného kolotoča. Popri zraneniu musel začať Bayern improvizovať, postrácal body a v strede obrany nastupuje Alaba, kdežto ľavého beka prevzal dočasne Davies. 80 miliónov je zatiaľ nesplatených, ale to sa môže samozrejme ešte zmeniť. 4. miesto. Joelinton. Ten prichádza do Newcastle ako hráč s bilanciou 28 zápasov, 7 gólov a 7 asistencií, ktoré zaznamenal v rámci Bundesligy. Za mňa osobne je teda nič moc štatistiky a už duplom na hráča, za ktorého zaplachíte 44 miliónov eur. Newcastle to ale urobil a z brazilského útočníka nevytrieskal prakticky vôbec nič a to ani napriek pravidelnému nastupovaniu v základnej zostave. Joe Linton strelil do 7.3.29 zápasov Premier League na jeden gól a to sa nedá ospravedlniť zvlášť pri tej brutálne vysokej cenovke. Zaujímavé je, že ten gól prišiel ešte v auguste minulého roka a to je už pohrázný úlet. Nuž niekedy investuješ lepšie, niekedy za horšie. 3. miesto Joao Felix. Na treťom mieste musí byť prestup portugalčana Joao Felixa, ktorý po ani nejednej vydanej sezóne stál 120 miliónov, no a zaklad toho veľa neukázal. Ale to som popravde aj čakal. Jednak som si myslel, či Felix nie je len zbytočne nafuknutý talent, čo s odstupom času hodnotím asi tak, že určité pomanie tam bolo, 100%, no Felix rozhodne talent má, ale áno, s okolo 120 miliónov, ktorú má údajne teraz Sancho a to odohral dve vynikajúce sezóny v Bundeslige fakt, že nesúhlasím, ale spochybňovať talent Portugalčana nejdem. Druhá vec je, že išiel do týmu vyslovene defenzívne ladeného, kde musíte plniť taktické pokyny do bodky a veľa slobody si veru neužijete. Navyše sa do toho pritrafila zlá forma atlétov, no a spolíhať sa na 20-ročného futbalistu, že vás poťahne v útoku, hoci stal také prachy je šialené. Druhé miesto, Luka Jovič. V minulej sezóne si nás Luka získal svojimi vynikajúcimi výkonmi v drese Frankfurtu. Jeho gólové vyčínanie bolo neskutočné. V 14 zápasoch Európskej ligy dal až 10 gólov, no a úspešný bol aj v Bundesliga, v ktorej dal 17 gólov. Vôbec nie zlé. A tak po ňom siahol Real Madrid, ktorý za neho zaplatil 60 miliónov eur. Odvtedy sa však veľa zmenilo a Jovič patrí takmer na vrchol tohto zoznamu. V La Ligue odohral len 391 minút, celkových má na svojom konte len 770 a to je totálny úlet. Bol tento prestup pri veľkým skokom? Súhlasím. A tie som toho názoru, že Jovič mohol dostávať viac šancí, pretože tých jednoducho nebolo dostatočne veľa, no na druhú stranu chcem dodať, že toto je Real Madrid a vy sa musíte ukázať aj v tých 30 minútach, ktoré dostanete z lavičky. A už aj keď gól nedáte, nemôžete mať problém so spracovaním lopty to je prípad Joviča, ktorého určite nezatracujem, ale asi všetci sme čakali viacej gólov, no tiež viacej odohraných minút. Prvé miesto, Eden Hazard. Ten jednoducho musí byť na prvom mieste, a to hlavne pre náramné očakávania, ktoré do neho fanúšikovia Realu Madrid vkladali. Hazard mal byť tým hráčom, ktorý z časti nahradí absenciu Cristiana Ronalda, a to sa minimálne počas prvého roku v drese Los Blancos nestane. Už úvod v drese Realu bol veľmi zvláštny. Nadváha, slabšie výkony a prišlo zranenie. To sa ešte zdalo byť v pohode, keďže po zranení sa začal Eden rozbiehať a začal byť čoraz lepším. No prišla ďalšia tvrdá rana pre fanúšikov, ďalšie zranenie, návrat na dva zápasy a okamžite operácia, ktorá ho vyradí z rypať podobne do konca sezóny a v otázke aj európsky šampionát. Samozrejme opäť nie vyslovene vina belgického krídelníka, ale vzhľadom na tie očakávania tu azárd musí byť. Pri jeho top forme by som sa absolútne nebal o to, či Real Madrid porazí Barcelonu v boji o titul. Teraz som na pochybnostiach, pretože kým Barcelonie beha po ihrisku Messi a zachraňuje čo sa dá, Reálu podobný ťahuň vyslovene chýba. Aktuálna bilancia Belgičana je 15 zápasov, 1 gól a 5 asistencií. Všeobecne sa čakalo, že Azar bude mať v tomto čase na svojom konte minimálne dvojciferné čísla. Ako hodnotíte účinkovanie Azarda v Reále Madrid vy? Do komentára mi napíšte, ako by vyzeral váš zoznam 10 najhorších nákupov, ktoré sa udiali behom leta 2019. Súhlasíte s môjim výberom, alebo by ste v ňom urobili nejaké zmeny? píšte, lajkujte, zdieľajte, no a vidíme sa pri ďalších videách. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.